Červená armáda oslobodila nacistický koncentračný tábor Auschwitz na území okupovaného Poľska. Od roku 2005 je tento deň celosvetovo uznávaný ako Medzinárodný deň pamiatky obetí holokaustu. Túto významnú udalosť si každoročne pripomínajú aj študenti a pedagógovia zo Spojenej školy v Sečovciach. Každoročne na našej škole si pripomíname tento Medzinárodný pamätný deň a dnes to bolo tak zážitkovejšie, poviem, pretože sme cez ten spomienkový pochod, ktorý sme mali od židovského cintorína až po železničnú stanicu, tak symbolicky spomínali na židovské obete holokaustu a naši žiaci vlastne hrali tých bývalých našich spoluobčanov, ktorí žiaľ svoje životy ukončili v plynových komorách koncentračných táborov. Ako raz povedal Winston Churchill, národ, ktorý zabudne na svoju minulosť, nemá žiadnu budúcnosť. Aj táto aktivita je naozaj unikátnou príležitosťou k tomu, aby sa študenti a študentky aspoň na chvíľu vžili do rolí ľudí, ktorí trpeli a mnohí z nich bohužiaľ aj tragicky zahynuli, a to len pre svoj pôvod. Symbolický pochod študentov začal na židovskom cintoríne. Súčasťou zážitkového učenia bolo čítanie z príhovorov a svedectva preživšej Ruth Adler, ktorá si vtedajšou formou tyranie na tunajšom židovskom obyvateľstve sama prešla. Ďalšie kroky účastníkov z prievodu smerovali k bývalej synagóge, ktorá bola zbúraná v roku 1976. Študentskí herci stelesnili nielen vysídlených Židov, ale aj predstaviteľov historickej hlinkovej gardy. Ja už som raz postavu gardistu stvárnil, tuším v 2. ročníku, a vtedy to som nebral až nejako tak ako teraz, neprežíval som to tak. No ako hovorím, teraz to malo, dávam si povedať, trochu iné rozmery, trochu iné obrátky. Cítila som takú zodpovednosť, pretože to bola minulosť skutočná aj skutočných ľudí a nebolo to len také hranie, bola to vlastne snaha pochopiť, čo si tí ľudia reálne prežili. Vlastne donútilo ma to zamyslieť sa nad tým, prečo je dôležité správať sa k sebe ľudsky, s rešpektom a s láskou. Zabudnúť znamená nechať ich znovu zomrieť. A práve táto veta a táto myšlienka je pre nás takým motivom k tomu, aby sme takéto veci na našich školách robili, aby sme tieto pripomienky neprestali naďalej si pripomínať. Spomienková púť bola napokon ukončená na vlakovej stanici, z ktorej boli sečovskí Židia pred desiatkami rokov transportovaní do Trebišova a následne do Poľska. Ďaká Bohu za to, že boli v tomto meste aj takí ľudia, ktorí pomáhali a že sa niektorí z nich zachránili. Že tu boli ľudia, ktorí povedali zlu a nespravodlivosti nie. Mnohí zo zosnulých sa nechali v meste Sečovce nezanedbateľnú hospodársku, sociálnu, ale i kultúrnu stopu.